Artis Brno vstúpil do premiérovej sezóny v Šancelige duelom s Mladou Boleslavou. Na prvý gól zápasu sa nečakalo dlho. Už v 5. minúte našiel Králik výborným pásom Daniela Langhamra a ten krásnou strelou z voleja otvoril skóre zápasu. Hostia si tak lepší začiatok ani nemohli predstaviť. Dôvod na radosť mali domáci fanúšikovia v 19. minúte, keď si po šikovnej práci Papaleleho balón prevzal Kvadri Adediran a ten prudkou strelou k žrdi vyrovnal stav zápasu. Ostrielaný útočník ukázal skvelú formu z minulej sezóny, kde si pripísal 17 gólov. Rýchla odpoveď od hostí prišla len o niekoľko sekúnd na to. Solomondžo našiel osamoteného Jiřího Klímu a ten s prehľadom upratal loptu do brány domácich. Hostia tak išli druhýkrát do vedenia. V 59. minúte aktívny Papalele ozbrojil Matouška a našiel osamoteného Adedirana, ktorý bez problémov zakončil do prázdnej brány. Linke Papalele a Adediran sa podarilo presadiť po druhýkrát. Začínalo sa tak odznova. Len o niekoľko minút na to strelu Solomona Johna vyrazil gólman stopen len do priestoru, kde číhal Jiří Klíma. Ten odtiaľ dokázal presne zakončiť a pripísal si tak druhú bránku v zápase. Gólový festival pokračoval v 72. minúte, keď po rýchlej akcii žltých Dávid Kozel krásne zakončil do pravého horného rohu bránky. Hosťom sa tak opäť dýchalo o niečo ľahšie. Dominik Preissler na svoj návrat na české trávniky nebude spomínať v najlepšom, pretože v nadstavenom čase uvidel po nedovolenom zákroku na Schuberta červenú kartu. A to bola smutná bodka pre Artis. Premiéra brněnského celku v Šancelige nevyšla podľa predstav a domáci ostali bez bodového zisku. Naopak tým z Mladej Boleslavy si svoje vedenie ustrážil a domov odviezol 3 body.